Zdravím priatelia. Je streda, fakt škaredé počasie. Ale to nevadí. Začínam, túto novú sériu, kde sa s vami chcem podeliť a rozprávať o rôznych suplementoch. A suplement číslo 1, s ktorým musíme začať, je kreatín. Kreatín je pri sámačku asi že najviac výskumami obdarený suplement. Je to všetci už asi viete, čo to je, hej, ale niektorí možno stále nevedia. Je to biely prášok. Biely prášok, a takto nejako vyzerá. Dáva sa takouto maličkou lyžičkou, ktorá zhruba odmeria asi 5 gramov. 5 gramov je taká dávka, ktorá sa dlhodobo traduje, že je najbežnejšia. Kde začať? Okrem toho, že teda kreatín je strašne dobre prebádaný, preskúmaný a absolútne bezpečný. Myslím si, že to je také kľúčové slovo, lebo, keď sa bavíme o rôznych suplementoch, tak, pre veľa ľudí je to aj spojené s nejakou dávkou strachu a neistoty a ja si pamätám, ako ja som začínal s kreatínom a bolo to 23 rokov dozadu. A vlastne vtedy kreatín už bol relatívne dobre etablovaný. On prišiel na trh zhruba v 90. rokoch, ale objavený bol asi v 1836, tak nejak. Čiže je to dobre známa vec. A prišla s tým firma EAS a pamätám si, že vtedy to bolo tak, že keď ste si vlastne kúpili kreatín a nemali ste ho od EASu, od tej firmy, ktorá ho vlastne vymyslela ako spotrebný suplement, ktorý si môžete kúpiť a použiť, tak vlastne všetko ostatné boli, že fejky. Hej, tak sa to proste bralo. Ako keď si kúpite, ja neviem, Paralen, tak to je proste náš brand name, hej, naša značka, alebo Ibalgin, versus kúpite si nejaký proste tam od doktora Maxa nejaký ofajč, ktorý sa volá para niečo iné. Takže takto podobne to bolo aj s kreatínom, tak si to pamätám. A, kreatín bol zaujímavý, lebo samozrejme vtedy sme všetci brali, že proteín a kreatín. To bol taký, že základ všetkého, že bez toho sa nedá hádam ani cvičiť. A a nevedeli sme, že čo robíme, tak sme ho brali proste halabala, ako sa človek dozvedel, že ako mu poradil niekto. Postupne, a to vlastne sa tak vyvíjalo, aj tie informácie a sa nejako ustanovilo, že kreatín sa najlepšie vstrebáva, jeho účinnosť je najlepšia, keď je s cukrom, hej. To sa vlastne pamätám, sme sa o tom bavili, musíš vytvoriť inzulínovú vlnu a tá musí byť proste dostatočne vysoká, dostatočne dlhá na to, aby ten kreatín sa proste dobre dostal do toho svalu. A toto je prakticky pravda aj dnes. Tá miera vstrebateľnosti alebo využiteľnosti je, myslím, že okolo 40% vyššia, keď sa používa s nejakou formou sacharidu. Vtedy sme sa zvykli baviť o tom, že s nejakým džúsom alebo tak, ale myslím, že ten džús aj, mohol, ak to pH bolo nejaké divné, tak, mierne degradovať, ten kreatín ako taký. Takže kvalitný cukor je vlastne základ. Ak si spomínam, tak viem, že matka všetkých, že cukrov, že úplne, že to najlepšie bol, že ribóza. Hej, to bol aj strašne drahý cukor. 1000 korún proste ešte vtedy stalo, že pol kila. Boli to strašné ceny a takže vlastne, že ak máš na kreatín od EASu a berieš ho s ribózou, tak to bolo, že úplne, že najviac tip top. Dnes už, to je všetko ináč, už sa vlastne predávajú kreatíny také zarobené, ako rôzne formy predtréningoviek, ale ja, vlastne mám najradšej kreatín proste len takýto monohydrát, samostatný, a ja si ho namiešam, do čoho potrebujem, hej. Tá dávka, na začiatku sa hovorí, že je taká saturačná fáza, kde sa berie, že 20 gramov a potom stačí nejaká udržiavacia fáza, zhruba že 5 gramov, ale
Dnes už bežne sa hovorí aj o tom, že kreatín je v pohode aj že 10 gramov, 20 gramov dlhodobo, že to nie je žiaden problém, naopak, že to pomáha pomáha využitiu. Myslím, že nad 20 gramov už je tá krivka taká so znižujúcim sa trendom, hej. Takže tak nejak ku kreatínu. Rozhodne ho môžu používať, teda vlastne využitie, hej, o tom by sme sa mohli rozprávať. Na čo vlastne kreatín je? Kreatín je kľúčový pre vytváranie ATP. Hej, neviem, či spomínate z biológie zo strednej ADP, ATP, hej, keď vlastne používame energiu, ktorá je uložená vo svaloch, tak vlastne ona sa z ATP, tam je vlastne uložená, sa premieňa na ADP a vtedy sa vlastne uvoľní, hej. Takže kreatín pomáha s vytváraním ATP, čiže udržiavaním tej energie, takže vám dodáva energiu. On aj zadržiava vodu, nezadržiava tuk, zadržiava vodu, čo je samostatná téma, ale v tomto prípade sa bavíme o zadržovaní vody v tých bunkových svaloch, čiže sú vlastne plnšie, väčšie, hej, čiže to dodáva mierny objem. To je pre väčšinu cvičencov akože želaný efekt. Rozmýšľam, či ešte niečo tu také mám, čo by som chcel pridať. Kreatín a kreatinín. Možno, že taká zaujímavá vec. Keď pôjdete na obličkové testy, tak vlastne vám zmerajú kreatinín a to je nejaká hladina niečoho, ktorá hovorí o tom, ako veľmi sú tie obličky zaťažované. Nemá to nič spoločné s kreatínom, hej. Kreatinín je úplne iný produkt ako kreatín. Ak máte zvýšený kreatinín, väčšinou to býva kvôli úplne normálnym dôvodom, že to je fyziologické, napríklad keď cvičíte, alebo máte stravu bohatú na bielkoviny, hej. Tak vtedy vlastne býva zvýšený kreatinín. Ak ho máte veľmi zvýšený a tie hodnoty sú že mnohonásobne nad rámec, tak väčšinou to naznačuje nejaké zlyhávanie obličiek. Toto môj pes škrabka si na dveriaka, chce sa sem dobiť, ale ja ho nepustím. Dobre, kreatín a mikronizovaný. Mikronizovaný, hej, tak sa to vlastne micronized. Nie je nič iné, okrem len toho, že to vlastne je z neho spravený ešte jemnejší prášok a lepšie sa to mieša, hej. Takže to je taká celkom fajn vec. Sú rôzne druhy kreatínu okrem monohydratu, ale monohydrat je najlepšie preskúmaný, najlepšie prebádaný. Tie ostatné sú, že malát, citrát, fosfát, etylester s malými zmenami, ale vlastne tá účinnosť je v princípe rovnaká. Taký pro tip, ak náhodou niekto už je veľmi skúsený s užívaním rôznych iných látok, hej, tak kreatín je tiež super v naberacej fáze a super v pre a post drinku vysokosacharidovom, ak popri tom užívate napríklad inzulín, hej, tak to ide veľmi dobre dokopy, ale to je zase iná téma úplne. Takže toľko za mňa. Ďakujem vám pekne za vaše sledovanie. Aby som nezabudol, tieto videjká vám prinášam v spolupráci so spoločnosťou gains.sk, čo je webový shop, absolútne skvelý a môžete tam využiť akciu zľavu s mojím kódom KRENČO. Krenco. Vďaka. Čaute.